K druhému bloku chcem pozvať človeka, ktorý pochádza z biznisového prostredia. Je to spolumajiteľ a technický riaditeľ spoločnosti Xolution Robots. On sám sa venuje výskumu kognitívnej umelej inteligencie a tiež vedie diskusie o umelej inteligencii a všeobecnej umelej inteligencii. Pozývam medzi nás pána Libora Bešenyho, ktorý predniesie prezentáciu, ktorá má názov Trendy a etika AI, budúcnosť práce s AI. Nech sa páči, odovzdám vám slovo. Dobrý deň, dámy a páni. Tak, ja som tu dneska za tú umelú inteligenciu, ale poviem, že najdôležitejšia prednáška pre všetkých, koho zaujíma umelá inteligencia, bola tá, ktorú ste práve počuli. Honza Mašek povedal to najlepšie, čo sa v tejto oblasti dá povedať, pretože adopcia umelej inteligencii nie je absolútne o technológii. V podstate Collins, ktorý študoval tie najlepšie podniky, zistil, že ani jeden z tých podnikov, vrátane Apple, Microsoftu a podobne, nemal v top 5 dôležitých vecí technológiu. To, čo povedal Honza, je to najdôležitejšie a v podstate tým by sme to mohli aj ukončiť. Ale ja vám poviem trošičku iný príbeh, pretože v jednom s Honzom nesúhlasím a to je s tým, ako by mohla vyzerať adopcia umelej inteligencie do našich životov. A v podstate všetci tu fabulujeme, pretože nikto z nás nevie, ako to bude. A ja vám poviem trošičku iný príbeh a ten príbeh bude menej drastický. Takže kto bude mať pravdu, ukáže sa veľmi skoro, ale v zásade akože o to vôbec ani nejde. Tak, Einstein vraj mal kedysi povedať, že technológia predbehla ľudskosť. Veľmi ťažko sa to predstavuje, nevieme si pod tým predstaviť, čo vlastne si tým myslieť, ale slovenský vedec Emil Páleš v podstate parafrazoval tento výrok a povedal: ľudia sú opice, ktoré šoferujú atomové rakety. A to je presne to, ako by sme sa mali pozerať na technológie, pretože v podstate sa dá povedať, že technológia predbieha schopnosť človeka sa adaptovať v prostredí, ako technológia to prostredie mení. No a aby sme vedeli a dokázali si predstaviť vlastne rozsah týchto zmien, tak potrebujeme sa na umelú inteligenciu pozrieť v kontexte minimálne 3 pilierov. Ja by som porozprával o ekonomických dopadov, mikroekonomických, makroekonomických, potom sa pozrieme na politiku, no a samozrejme tým, že je tu veľa učiteľov, tak stiahneme to aj na seba, na jednotlivca a zamyslíme sa nad tým, ako umelá inteligencia môže ovplyvniť nás a hlavne deti. Tak, moje meno je Libor Bešený, ja som spolumajiteľom a technickým riaditeľom firmy Xolution Robots. Naša firma je postavená na 3 pilieroch. Máme softwarovú firmu, druhým pilierom je Xolution Robots, ktorá sa zaoberá hyperautomation, takže automatizujeme procesy komplexné, tie, ktoré v podstate nedokážu automatizovať nástroje, ktorý väčšina z vás pozná, ktoré sú dostupné na internete. No a máme tretí pilier a to je Xolution Research. Venujeme sa výskumu oblasti umelej inteligencie na úrovni základného výskumu. Spolupracujem so Slovenskou akadémiou vied, s univerzitou v Prešove, napríklad profesorka Ivanová, lingvistka nám pomáha a podobne. Takže máme záber v podstate od softvéru cez aktuálne technológie, tzv. Agentic AI, až po to, čo sa dá povedať, že sa chystá teraz v kuchyniach, pretože Xolution Research nerobíme na ničom inom ako na všeobecnej umelej inteligencii. To je svätý grál, o ktorom sa vlastne porozprávame. Ale predtým, ako môžeme rozprávať vlastne o umelej inteligencii, musíme si povedať, čo tá umelá inteligencia je. Umelá inteligencia je pojem, ktorý bol v podstate ukradnutý marketingom, no a dnes všetci v kontexte umelej inteligencie hovoria o tom, čo vieme si my chatovať s nejakým robotom, chatbotom. To není umelá inteligencia. Ono to je v podstate tam dole, nejaký GPT, je to implementácia konkrétneho modelu umelej inteligencii. Ak sa bavíme ale o umelej inteligencii, tak tá je omnoho komplikovanejšia, je tu už posledných 70 rokov. No a napríklad, keď hovoríme o tej filmovej umelej inteligencii, napríklad Jervin alebo Data zo Star Treku, tak to je AGI a ono to v podstate nemá nič spoločné s umelou inteligenciou, ktorá je tu dneska na trhu. No, čo sa udialo vlastne z pohľadu marketingu je to, že ako keby médiá a nejakí youtuberi si povedali, že budeme používať pojem umelá inteligencia, ako keby sme si povedali, že všetky dopravné prostriedky budeme volať auto.
A potom sa nejaký odborník začne rozprávať o umelej inteligencii alebo o dopravných prostriedkoch a povie, existujú dopravné prostriedky, ktoré vedia lietať. To, čo sa dostane do médií, je, hurá, auta vedia lietať, čo je totálna blbosť. No a toto sa deje vlastne v oblasti umelej inteligencie a je to obrovský, ale obrovský problém. Minulý týždeň Donald Trump zverejnil príspevok nejak inde na sociálnych sieťach, že Palantir, firma, výrazným spôsobom pomáha bojovať Američanom vo vojne v Iráne. Putin sa toho zľakol a cez víkend v podstate vydal správu, že Rusko na základe tohto tweetu by malo okamžite začať pracovať na vlastnom veľkom ruskom jazykovom modeli. Palantir nemá s jazykovými modelmi nič spoločné. Proste Trump povedal, umelá inteligencia nám pomáha a Putin to úplne zle pochopil, pretože tých umelých inteligencií je strašne veľa. Ten mix a dôvod, prečo o tom rozprávam, je ten, že ono to nezačalo v roku 2022, jak vyšlo GPT-3, ale ono to začalo o mnoho skôr. Google napríklad vytvoril umelú inteligenciu tzv. Reinforcement learning. Je to nový typ učenia, kedy sa stroj učí z prostredia a ten napríklad dokázal poraziť ľudí v Starcrafte, v hre Go a podobne a ten systém sa učil sám. Takže to bolo prvé také wow. No a potom prišlo GPTčko a ľudia si to spájajú. Ten systém sa učí sám, pretože to je umelá inteligencia a to sú úplne odlišné veci. Ten reinforcement learning, keď vidíme, je v úplne inej vetve ako GPT a GPT sa napríklad nedokáže učiť samo. Takže to sú takéto detaily, ale málo kto o tom vie. Média a influenceri v podstate, dá sa povedať, že robia veľký hype a my musíme pochopiť, prečo ten hype vlastne dneska sa deje. Takže pozrime sa na ekonomiku. Keď povieme o tom, že umelá inteligencia funguje, väčšinou myslíme tým startupy. Skutočne, predstavte si človeka, ktorý je sám a ten človek veľmi rýchlo potrebuje zoskrejpovať e-mailové adresy z webu, potrebuje personalizovaný e-mail, poslať ten e-mail, urobiť to za 4 hodiny 4000 e-mailov. Akože masaker. Dnešná umelá inteligencia mu v tom pomohla a skutočne to funguje. Otázka ale je, že vy, keď ste vlastníkom firmy, je to toto, čo vy potrebujete? V podstate ten startupista má sám seba a on má technológiu a využíva vlastne asety, ktoré sú pre neho dostupné. Vy, keď už ste rozbehnutá firma, vy máte ľudí. Vašim asetom je človek, nie technológia a práve preto by firmy mali uvažovať úplne ináč. Keď uvažujú o tom, že adoptujeme to úplne rovnako, ako to robia startupy, v podstate sa dostávajú na ich políčko, do ich herného pásma a hrajú ich hru. To je absolútne nelogické. Ale to je to, čo sa dneska v podstate odporúča. Takže startupy, keď povedia, umelá inteligencia funguje, áno, funguje, majú pravdu. Ale to, čo funguje im, nebude fungovať vám. Proste akože to je úplne zbytočné. Není tam obrázok AI Ninja, nevadí. Potom tu máme AI Ninjov, to sú väčšinou AI špecialisti, ktorí sa vyrojili po roku 2022. Keď sa pozriete na ich profily, tak väčšinou pred rokom 2022 to boli marketéri alebo mali podobné iné pozície. Dneska si hovoria AI špecialisti. Sú to ľudia, ktorí pridávajú v podstate do toho koktejlu informácií tieto, dá sa povedať, lži, ale oni ani nevedia častokrát, že to je lož. Chcú sa v podstate zviesť na vlne a chcú na tom zarobiť. Takže toto je vlastne to sú influenceri dnešní v oblasti AI. No, ale najdôležitejšie, čo do toho koktejlu a mixu prichádza, sú majitelia veľkých technologických firiem, takzvaného Big Techu. No a to sú majitelia ako Oracle, Palantir spomínaný, alebo Sam Altman, OpenAI, Microsoft a tí sledujú úplne inú hru. Takže keď oni povedia, že na AI ideme zarobiť, AI ninjovia si myslia, že tým, že zoberiem chatbota a predám ho nejakej firme, tak aj on zarobí, ale oni hovoria úplne o iných prachoch. Keď Big Tech hovorí o tom, že AI zmení budúcnosť, tak oni v podstate hovoria o tom, čo sa stalo v prípade digitalizácie. Medzi rokmi 2000 a 2020 v podstate celosvetové HDP poskočilo takmer o 3-násobok. Toto je reálny efekt digitalizácie. Ale keď sa vás pýtam, kto zarobil na internete z vás, zdvihnite ruku. No nikto. A ono to je presne to, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa s týmto pohľadom stretneme aj v oblasti AI. To znamená, že nikto si už dneska nepíše do CVčka, že vie používať Google a vôbec to je v podstate nepodstatné, ale každý očakáva, že ten e-mail bude ich zamestnanec vedieť poslať.
No a s najväčšou pravdepodobnosťou z AI sa stane presne to isté. Adoptujeme to postupne, tieto nástroje, adoptujeme ich priebežne ako do našich procesov a tak ďalej, ale v podstate nikto z nás na tom nezbohatne. Ale to neznamená, že HDP neporastie. Takže keď Big Tech hovorí o tom, že na AI sa zarobí, tak všetci očakávajú práve tento efekt, že sa znova strojnásobní HDP, ináč tu by sme videli ďalšiu exponenciálu, ak by sa to stalo. No a samozrejme, kto zarobil na internete? Google, Facebook, neskôr Microsoft, Amazon. Bolo to zo pár výnimočných firiem a tie si rozdelili v podstate tento trh. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou sa dá povedať, že toto je scenár, ktorý nás bude čakať aj v oblasti AI. Tak, ja by som sa teraz dostal trošičku k firmám, pretože som povedal, že to, čo funguje startupom, nemusí fungovať aj v bežnej firme. Ako je to možné? Veľa ľudí z nás sa pozerá v podstate na to, že keď zrýchlim svoju prácu, tak zefektívnim v podstate činnosť pre firmu. Ale to je blbosť. Procesy takto nefungujú a môžu fungovať v podstate v startupe, kde moja činnosť som ja sám, ale ako náhle my máme komplexné procesy, rôzne oddelenia, tak dá sa povedať, že zrýchlením mojej práce nemusím zrýchliť v podstate nič. No a ako sa dneska pozeráme na automatizáciu, nahradíme svoju vlastnú prácu. Tu na obrázku vidíme niečo, čo je súčasťou QRM, Quick Response Manufacturing. Týka sa to hlavne výrobných firiem, ja by som vedel ukázať podobný graf pre softwarové firmy aj pre iné. Ide o to, že tie modré časy vidíme, kedy výrobok sa posúva medzi jednotlivými oddeleniami, kým sa niečo urobí, napríklad z logistiky, zo skladu, kedy ho objednáme a tak ďalej. Celkovo trvá 34 dní, kedy sa dostane, to bol konkrétny use case, ja mám všade tam vlastne zdroje, keby vás potom zaujímalo. Ako sa výrobok dostane od objednávky vlastne ku mne. Trvalo to 34 dní. V podstate je dokázané, že ak chceme zefektívniť firmu, my potrebujeme skrátiť tento čas vo výrobných podnikoch. No a ako náhle by sme sa sústredili na činnosť, kedy ten výrobok majú v rukách ľudia, to sú tie modré časti, tak aj keby sme urobili redukciu času alebo saving 25%, čo je šialené číslo, ušetrili by sme 3 hodiny oproti 34 dní. A to je ten dôvod, prečo vlastne digitalizácia zlyháva, pretože je rozdiel medzi digitalizáciou a digitálnou transformáciou. Ja keď píšem list, zalepím obálku, pošlem ho poštou a nahradím tú činnosť e-mailom, ja som firmu digitalizoval. Ale digitálna transformácia, to je to, čo hovoril Honza, sa týka v podstate procesov, ľudí, spôsobu kolaborácie a zároveň biznis modelu. Aby digitálna transformácia mohla fungovať, my potrebujeme kompletne zmeniť to, ako tá firma funguje. To, že zoberiem nejaký nástroj, áno, digitalizujem, ale efekt je v podstate nulový. 90% digitálnych projektov zlyháva na rojke práve kvôli tomuto. Tak, ale je tu... Tento graf mám rád. Existuje štúdia, ktorá hovorí o AGI. AGI je všeobecná umelá inteligencia. A teraz si predstavme, že by nastala situácia, ktorú spomenul Honza, a to je, máme roboty, ktoré sa dokážu učiť a adaptovať same. To sú tie sci-fi roboty, ktoré teraz neexistujú, nemá ich nikto, ale keď Sam Altman, riaditeľ OpenAI, hovorí o AGI, hovorí presne o tom. Dôvod, prečo o tom hovorí, je, že existuje štúdia, a tá štúdia hovorí, ako bude vyzerať svet, ak by takéto roboty existovali. Existujú 4 scenáre. V podstate prvé 3 scenáre sú scenár A, preto ja som to šrinkol len na 2 scenáre, a potom existuje ešte jeden scenár a ten jeden jediný je pozitívny pre ľudstvo. Tie 3 prvé negatívne scenáre hovoria o tom, že vidíme tam červenú a modrú, alebo neviem, aká to je farba, osu, a ako náhle príde AGI, v podstate efekt na nás, to bude mať minimálny. To je tá zelená plocha a tá zelená plocha hovorí o tom, koľko my zarábame ako ľudia. Ale ako náhle AGI sa dostane v podstate akože do ekonomiky, začne exponenciálny rast, no a naše platy sa stanú ako keby marginalizované, my sa staneme v podstate pre ekonomiku zbytoční, ale ten big tech, vlastne tí, čo budú vlastniť tie roboty, zarobia brutálne peniaze. To si nevieme predstaviť, to sú akože exponenciály HDP. Takže keď Sam Altman hovorí o tom, že máme AGI, nemáme ju, ale on vlastne rozpráva pre investorov a hovorí o tomto scenári. Investujte dneska a o 60 rokov proste budete mať bambilión peňazí. To je v podstate akože Bitcoin alebo niečo podobné.
Existuje scenár B a ten scenár B hovorí o tom, že keď adoptujeme vlastne AGI a pôjdeme ruka v ruke človek so strojom, my budeme v podstate tvorcovia, my budeme dávať rady a my budeme vlastne vytvárať tie svoje vlastné sny a podniky, tak v podstate ten scenár hovorí o tom, že môže to mať efekt taký, že nám budú platy raz do nekonečna. Takže máme to v svojich rukách a o tomto scenári médiá nerozprávajú, ale existuje. Je ináč 5% pravdepodobnosť v tej štúdii, že nastane. Ale je tu. Takže to je dôvod, prečo aj ja tu stojím a chcel by som vám povedať, pretože vy máte vplyv na ľudí budúcich, ktorí prídu do ekonomiky a preto to vôbec nie je sranda, akože keď o tomto nebudeme uvažovať. Tak, toto som už vlastne vysvetlil. No poďme ďalej. Škoda, že ja nemám obrázky. No dobre. Bol tu obrázok Petera Thiela. Chcel by som sa vás opýtať, kto pozná Petera Thiela? Peter Thiel je majiteľom firmy Palantir. A práve Palantir je firma, ktorá má najbližšie k tomu dystopickému pohľadu na svet, ako sledovať ľudí. Ja keď som si dal porovnať náš technologický stack v našej firme, práve GPT-čku, aby to porovnal s Palantírom, tak v podstate povedal, že máme 90% zhodu, ale oni sú 10 rokov pred nami. Takže naša firma v podstate má našľapnuté k európskemu Palantíru, ale v živote by som sa do toho ja nedostal a veľmi dôležité sú preto aj regulácie. Firma ako Palantír v Európskej únie nevznikne, kým v podstate tu máme Európsku úniu, kým si ju nezničíme sami. Peter Thiel je v podstate digitálny oligarcha a tento človek investoval už do PayPalu, keď exitoval z neho Elon Musk. Elon Musk na základe toho mal potom prachy na SpaceX, Teslu. Samozrejme do toho všetkého Thiel investoval ďalšie peniaze. To znamená, že Thiel je ten, ktorý poťahuje nitkami. A zároveň sa okolo neho točia veľmi divné postavičky, napríklad Jarvin, ktorý je v podstate fašista a dajú sa nájsť názory k tomu, že to, čo sa deje v Amerike, v podstate oni sa snažia vytvoriť feudálny systém, keď hovoria o slobode svojich peňazí a tom, že by ich nikto nereguloval tým bohačom, no ale v podstate to, že na ich peniazoch sú závislí ostatní ľudia ako zamestnanci, tak vlastne tých berú ako svojich otrokov. To je v podstate teória Jarvina v kocke, no a Peter Thiel má k tomu veľmi blízko. Ďalšiu fotku by som ukázal, bola by tam fotka J.D.ho Vanca, toho poznám, predpokladám každý. J.D. Vance je kamarát Petera Thiela. Peter Thiel ho financoval, platil mu vysokú školu. Peter Thiel mal niekoľko svojich hráčov. On veľmi rýchlo pochopil, že technológia a ekonomika nestačí, pretože ak chce zmeniť svet na základe tých svojich myšlienok, potrebuje to mať aj politickú dohru. No a tým pádom v podstate vytvoril si ľudí a jedného dostal tak vysoko, ako to je len dnes možné. Takže jeden z nich, jeho koňou je J.D. Vance. Takže keď hovoríme o AI, hovoríme tu o rôznych postavičkách, hovoríme tu o rôznych vplyvoch, niekedy aj ideológií. No a ono to už prestáva byť sranda, pretože títo ľudia už majú aj moc. Okrem peňazí už majú aj moc. Tak, veľmi v rýchlosti. O čo vlastne týmto ľuďom ide? Najdôležitejšia kniha v živote v podstate, alebo na celom svete, najčítanejšia kniha, ktorá ovplyvnila stovky miliónov ľudí, je Biblia. Biblia vytvára príbeh, a naše mozgy fungujú v príbehoch, nefungujú vlastne vo faktoch. Je veľmi dobrá kniha od Harariho Nexus, myslím, že to je jeho posledná. Vydal ju ešte predtým, ako sa Trump dostal k moci druhýkrát. Odporúčam to čítať, pretože on popisuje v podstate, čo sa udeje, keď sa tam dostane druhýkrát a on to nemohol vedieť. No a v podstate Harari popisuje to, že to, aký vplyv majú na nás príbehy, je nenormálne dôležité, pretože málo kto vie, že existovali v podstate kánony a do Biblie sa dostali len určité zvitky alebo pasáže z rôznych možných vlastne evanílií a podobne. No a jeden z tých zvitkov je napríklad mizogyny, ktorý hovorí o tom, že žena by mala poslúchať mužov a bla bla bla. No a ono to nás formovalo veľkým spôsobom vlastne ďalších, 1000-2000 rokov. Doteraz sa nájdú nejakí ľudia, ktorí v podstate na základe toho, myslím si, že aj J.D. Vance tvrdí, že vlastne muž je nadriadený nad ženou.
spôsobila to v podstate Biblia, alebo s najväčším pravdepodobnosťou, ale existovali iné zvitky, kde v podstate, myslím, že to bol Evangelium Pavla, sa tam spomína, ktoré sa nedostalo do Biblie, malo úplný opak. Proste žena s mužom chodili, práve tá nejaká, ja si nepamätám meno, chodila s tým Pavlom, bola to apoštolka a v podstate, keď sa dostal tento zvitok do tej Biblie, ten náš svet by vyzeral úplne ináč. To znamená, že sila príbehov je neuveriteľná. No a to, čo sa teraz deje, je, že ten technologický svet sa to snaží v podstate využiť. Všetko to začalo sociálnymi sieťami a sociálne siete v podstate na základe Cambridge Analytica ukázali, že dokážu nejakým spôsobom ovplyvňovať naše rozhodnutia, pretože naše mozgy fungujú v podstate ako stroje. Sú to prediktívne mašiny. No a sociálne siete ukázali, že skutočne vieme ovplyvňovať vlastne ľudské mozgy a to, na čo sa čakalo, v podstate je generatívna umelá inteligencia, pretože sociálne siete vedia implifikovať vlastne efekt vymýšľania príbehov a tie príbehy môžu byť plne customizované. Takže sociálne siete vedia nás rozšrubovať úplne na najmenšie časti, vedia presne, na čo my reagujeme a potom už len chýbal systém, ktorý by dokázal pre nás generovať svoje vlastné príbehy. To znamená, že technológie, v podstate aj Biblia alebo príbehy, sú najstaršia vec, ako sa ovplyvňuje ľudstvo. A my teraz tu nastojíme a ľudia ako Peter Thiel alebo J.D. Vance v podstate poťahujú nitkami. Takže ono to nie je sranda. No a teraz sa už dostávam úplne na záver. Toto ja volám triáda pre decka totálne smrteľný koktejl porno. V podstate je tam Zimbardo odpojený muž, veľmi dobrá kniha. Sociálne siete a umelá inteligencia, alebo generatívna umelá inteligencia. Toto je taký vývar, ktorý môže naše decka totálne akože dostať akože do totálnej prdele. Takže s týmto sa musíme nejakým spôsobom naučiť pracovať. Ja viem, že tu budú ďalší rečníci, ktorí o tom budú asi rozprávať a budú o mnoho adresnejší. No a vec sa má tak, že existuje niečo ako Flynnov efekt, ktorý hovoril to, že 100 rokov, každých 10 rokov stúpala inteligencia ľudstva. V 75. sa niečo zmenilo, od 75. neustále inteligencia ľudstva klesá. Nemohli mať na to vplyv digitál. To si treba uvedomiť, pretože to je ešte v podstate moja generácia. Ja som nevyrastal na sociálnych sieťach ani na umelej inteligencii. My nemáme tie čísla vlastne, čo digitál urobí s mozgami našich detí. To znamená, že deje sa ešte niečo iné vlastne na tomto svete. No a tým, že je to vlastne učiteľská konferencia, tak ja by som tu chcel dať jednu štúdiu, ktorá vyšla v podstate, myslím si, že pár dní alebo pár týždňov dozadu. S najväčšou pravdepodobnosťou ten efekt na inteligenciu má nevhodné spôsobené metódy vo výuke. Pretože od toho 75. roku práve v Škandinávii sa začalo meniť ten systém, kedy sme v podstate povedali, že učiteľ je vlastne sprievodca toho žiaka a ukazuje sa, že tento systém pravdepodobne nemusí byť úplne správny, pretože ak nebudeme memorovať a učiť deti básničky, násobilky a tlačiť ich do faktov, tak v podstate ukazuje sa, aspoň na základe tejto štúdie, že tie deti nebudú mať kreativitu v budúcnosti, nebudú vedieť detekovať chyby, napríklad fake news a podobne. No a tretia vec je, že nebudú mať intuíciu. V podstate opakovaním, tá štúdia hovorí o tom, že existujú dve pamäte, jedna je deklaratívna, druhá procedurálna. Deklaratívna, ak frontálnou výukou dostávam v podstate nejaké informácie, pláva mi to po povrchu, ja potrebujem s tými informáciami neustále pracovať, potrebujem to opakovať a tak ďalej. A to, čo robí mozog, keď spíme, je to, že si buduje celú vlastne tú sieť neuróny, prepája a tak ďalej. To znamená, že procedurálna pamäť, tú, ktorú sme vlastne teraz v poslednej dobe povedali, že je nepotrebná, je nenormálne potrebná, ona je v podstate najstaršou pamäťou, ktorú má náš mozog. Takže o tomto pravdepodobne budete rozprávať, budú rozprávať iní odborníci. Ja som chcel len ukázať, že je veľmi dôležité aj to, nielen rozprávať o technológiách, ale aj o iných veciach, pretože my zatiaľ akože nevieme, čo všetko na nás vplýva. No a
Ako sa teda dostať vlastne z toho? Umelú inteligenciu by sme nemali deťom zakazovať. V podstate, keď hovoríme o tom, že je to ako e-mail, alebo ja neviem, Google, tak neviem si predstaviť, že naše deti by vlastne nepoužívali e-maily alebo Google. Je to v podstate akože totálne ako mimo. A dá sa aj povedať to, že Protagoras hovoril o tom, mal poviedku, že všetky zvieratá niečo dostali, mali srsť, alebo niekto mal silu, niekto mal akože, ja neviem, čokoľvek, len človek ostal holý a v podstate nemal nič, no a Boh mu dal v podstate nástroj. To znamená, že my by sme nemali tieto nástroje nejakým spôsobom vyňať z nášho života, pretože v podstate tie nástroje nás menia už 10 000 rokov. Hej, my sa musíme s tými nástrojmi naučiť žiť. No a to, čo ja si osobne myslím, je, že učitelia by mali byť preškolení do oblasti machine learningu, nie AI, nie to, ako fungujú prompty a ja neviem, generatívna umelá inteligencia. Každý učiteľ by mal pochopiť, ako fungujú štatistické modely a mal by vedieť, ako funguje umelá inteligencia, pretože ak bude rozprávať deťom, že teraz použij umelú inteligenciu, teraz nepoužij, tak sa totálne sprofanuje, keď mu deti dajú otázku a nebude vedieť na to odpovedať. Proste učitelia musia pochopiť, čomu čelíme a preto ja som veľký zastanca toho, že každý učiteľ by mal prejsť školením v oblasti machine learningu. No a podľa mňa najdôležitejšia vec, spomínal ju aj Honzo, je potrebujeme deckám povedať alebo naučiť ich, aby dokázali pochopiť, kto sú. Nie pracovať s technológiami. Ja vôbec nemám na to odpoveď. Existuje český coach, bol to Mulfight, sa volá, neviem, možno, že ho budete poznať. A on práve má takéto kurzy, kde učia deti vlastne spoznávať samých seba, pretože toto spoznanie je veľmi dôležité v dvoch rovinách, pretože buď nám to pomôže vlastne byť kreatívny a dostaneme sa do sveta, keď technológie a my vlastne dokážeme mať exponenciálne bohatstvo pre nás, pre ľudí, nie pre technologické firmy. Takže potrebujem vedieť, kto som, aby som sa vedel odlíšiť od stroja a aby sme vedeli fungovať v tandeme. No a v tom horšom prípade môže nastať situácia, zase to tu nie je, bol tu pekný koník. Tomáš Sedláček povedal, že kone sa vlastne zmenili v ekonomike z horsepower ako konská sila, ktorá vlastne poháňala celú ekonomiku na začiatku roku 1900. V podstate akože ono to úplne zaniklo, jak prišla elektrika a kone v podstate takmer vymreli. A dneska kone používame čisto iba na relax a na zábavu. Takže keď by sme to takto mali povedať, celá otázka stojí, že ak by sme nemali prácu a ak by práca nedefinovala mňa ako človeka, viem, čo by som robil? Ja si myslím, že to je dôležité vedieť, pretože ja viem, čo by som robil. Ja by som robil asi tú prácu aj bez toho, že mi za to platili, pretože ja moju prácu milujem, ale preto je veľmi dôležité pochopiť, kto som a čo vlastne robím, pretože obidva scenáre to vlastne vyžadujú. Tak, ďakujem.